Dámy a páni, vážení diváci televízie TA3, vstupujeme do finále najväčšieho televízneho projektu k voľbám do Národnej rady na Slovensku. V našich dueloch ste mali možnosť spoznať viac ako 120 kandidátov na poslancov do Národnej rady a to ešte stále nie je všetko. Pozvanie do štúdia televízie TA3 prijali dnes večer všetci pozvaní hostia. Dovoľte mi, aby som aj vo vašom mene privítal Ďulu Bárdoša. Dobrý večer. Dobrý večer, Juaj Štiet Ivánok. Belu Bugára, dobrý večer. Dobrý večer, Juaj Štiet. Tomáša Druckera, dobrý večer. Dobrý večer, prajem. A last but not least, Moniku Sofiu Soročinovú. Dobrý večer. Dobrý večer všetkým divákom TA3. Dáma a páni, tak ako aj v predchádzajúcich dueloch a diskusiách, budete mať aj vy presne stanovený čas k dispozícii. V tomto prípade to bude 15 minút. Každý budete mať teda 15 minút čistého času. Môžete s ním naložiť, ako uznáte za vhodné, ale témy a otázky určujeme my. A v prípade, že chcete ešte nejaké záverečné posolstvo vašim voličom, tak len v rámci týchto 15 minút, takže skúste si ten čas ustrážiť. Dáma a páni, využijeme príležitosť a to, že sú tu zástupcovia dvoch strán, ktoré sa orientujú viac na menšinovú politiku. Je to v súčasnosti kandidujúce MKS a Most Híd. Pán Bugár, nedávno ste smerom k SMK vyslali signál k povolebnej spolupráci, nie predvolebnej. Tá stroskotala, ešte nie je po voľbách, vy ešte nie ste v parlamente, ani nie vo vláde, nie je prískoro dávať takú ponuku? Ja si myslím, že nie, lebo musím povedať, že aj včera, čo som pozeral tú reláciu, jedna vec sa zamlčuje kolegami stále. My sme boli dohodnutí. Volebná strana dokonca bola pred registráciou. To znamená, že namorili sa tam normálne aj, neviem, 20 alebo koľko ľudí z SMK, asi toľko isto z Mostu. To znamená, čakali sme len na odsúhlasenie a bolo to pripravené listom odovzdať ministerstvo vnútra. Len kolegovia potom to samozrejme nesválili. Takže OK, v poriadku, ale ja si myslím, že to bola chyba. Historická šanca sa nevyužila. No a práve preto som presvedčený, že tak, ako sme to povedali v roku 2016, že samozrejme budeme sa snažiť hľadať spoluprácu, nepodarilo sa, tak už teraz hovoríme, že samozrejme, ak teda budeme mať možnosť nejakým spôsobom teda participovať na vláde, tak chceme sa dohodnúť s kolegami z SMK, ja nehovorím MKS, z SMK, o tom, že po prípade ako ďalej, s kým, a čo? A druhá vec, samozrejme, už teraz pracovať po voľbách hneď na tom, že aby úvodzovka takáto primárnená šanca už v budúcnosti nebola. Pán Bárdoš, je to výzva, ako hovorí pán Bugár, smerom k SMK, ale samozrejme v istých bodoch sa aj v personálnych tieto strany prelínajú. Aká je vaša reakcia? Tak samozrejme, treba povedať divákom TA3, že žiadna dohoda nebola. Rokovanie bolo, žiadna dohoda nebola. Možno, že u vás to funguje tak, že ty niečo povieš, pán predseda, a to pičí a nepotrebuješ nikoho. Ale na tom rokovaní som bol ja. Však práve. Dal som návrh, že to ide, je to iba návrh a musíme to rozšíriť o ďalšie strany. A o tom sa u nás hlasovalo. A u nás to neexistuje ako u vás, že niečo povieš, nepotrebuješ nikoho a idete tak, ako si určí smer. My sme normálna demokratická strana, kde členovia aj predsedníctve a jednotliví predstavitelia v regiónoch majú do toho, čo hovoriť. A preto nemohla byť ani dohoda, lebo tá delegácia nemala ani sa dohodnúť, lebo nedostala na to mandát. My sme rokovali o tom, že tento návrh prerokujeme u nás, ale s tým, že urobili ste obrovskú chybu, že pred dvoma rokmi po vražde Jána Kuciaka a pani Kušnírovej ste neodišli z vlády. Tam ste povedali, a ty si povedal, pán predseda, že áno, odídeme a potom ste išli na úrad. No, nevadí, tá tretia veta sa našla. Dobre, išli ste do tejto koalície, to by sme ešte aj nejakým spôsobom aj vedeli prehltnúť, ale to, čo sa udialo po vražde, a vy ste na to nereagovali takým spôsobom, ako ste mali, tak nebolo možné. Vy ste chceli urobiť pakt medzi Mostom a SMK v takom zložení, že budú tam starí harcovníci, nikto z nových tam nebude a my to pretlačíme a jednoducho voliči nás budú voliť. V žiadnom prípade, po tom, čo sa udialo, že ste vy umožnili súčasnej vláde robiť také veci, že dodnes bačuje tam táto vláda,
A teraz sa môžete tváriť, že ste teraz v opozícii. Nie ste v opozícii. Kvôli vám súčasná vláda ešte robí tie veci, ktoré ešte robí. A zajtra uvidíme, čo bude v Národnej rade. Je to nezodpovedné a je to vaša zodpovednosť, pán predseda, tvoja zodpovednosť a aj tvojej strany, že ľudia chcú zmenu. Chcú zmenu aj čo sa týka vlády. A v žiadnom prípade bez sebareflexie a bez toho, že by si niečo povedal, že sorry, áno, dáme možnosť aj mladým. A nie je to iba náš model, ale je to model, ktorý bude mať podporu o predstaviteľov maďarskej komunity. Ale ty si išiel na to silou a povedal si, že buď bude tak ako ja, alebo nebude nič. A práve preto sme sa nemohli dohodnúť, lebo ty sa nechcel dohodnúť. A poviem ešte ďalší príklad, a neskončím. Ja sa smerom na budúcnosť, samozrejme, ano, môžete nám so svojím časom. Ale pán redaktor, vo finálnej fáze ani raz tam nebol pán predseda Bugár, ani pán Jeršek, ani raz. Keď sa chcete dohodnúť, tak idete na rokovanie, alebo nejdete. Dobre, ďakujem veľmi pekne, pán Bugár chce reagovať. Keby som nepoznal túto Ďulu Bárdoša, tak by som povedal, že asi má nejaký problém. To si vyprosím, nemám žiadny problém. Vyprosiť si môžeš, ale ak niekto zabúda, ako to bolo, tak buď klame, alebo nechce povedať, ako to bolo. Ak ste nemali poverenie Republikovej rady, tvoj predseda aj s tebou tam prišiel s tým, že Republiková rada vaša sa rozhodla, že treba vytvoriť volebnú stranu na základe dvoch najsilnejších strán. To sme aj urobili. Zároveň sme sa aj na tom dohodli, že potom, keď to bude zaregistrované, ideme rokovať aj s ďalšími. Takže ja neviem, o čom tu hovoríš. Rovnako pripomínam, pán Bugár, som sa pýtal smerom do budúcnosti. Ja som ale budúcnosť provedal, že čo všetko bude nasledovať z mojej strany a ešte raz, nie na MKS. Však oni sa spojili sami so sebou. Ale vieš, Ďula, každý máme svoju nejakú minulosť. Aj ty máš a ja mám. Ja môžem vyťahovať, ty napríklad, keď chceš, tuto si odfotený napríklad s kandidátom číslo 10, pána Kotlebu. A takých nájdem u vás minimálne ďalších dvoch, troch. Ale to nemá význam. Ja si myslím, že význam má jedna jediná vec. Samozrejme, na druhom, alebo teda na treťom rokovaní, keď ste to, čo na čom sme sa dohodli, ste vyhodili do luftu, tak na čo sa zúčastňovať na tom, kde už sa nemôžeme dohodnúť? Je to váš problém, ja ľutujem, ja tvrdím, že jediná šanca, vzhľadom k tomu, že všetky prieskumy ukazujú, že Most Híd má oveľa bližšie možnosti sa dostať do parlamentu ako MKS, tak jediná šanca je, aby vôbec Maďari tam mali svojich predstaviteľov voliť Most Híd. Veľmi krátka reakcia, keď môžem. Tá fotografia, neviem, kde, kedy bola urobená, ale v žiadnom prípade Kotleba vtedy ešte nebol tam, určite. A je to nekorektné. A ja by som mohol doniesť teraz tú letenku, alebo to, že s kým si bol na Maldivách a kde si sa stretol s kým. Ja som sa s ním nestretol, poprvé. Ja som si nekupoval pozemky, ktoré boli prekvalifikované. A jednoducho nie je to korektné a ja nemám rád takúto debatu. Hovorme o tom, ty stále hovoríš, že kvôli mne sme sa nedohodli. Nie je to pravda. Kvôli tomu, že SMK je strana, kde sa rozhoduje spoločne a nejako u vás. U nás to tak nefunguje. Ale my rešpektujeme rozhodnutie Republikovej rady. Vaše rozhodnutie bolo rokovať s nami. Vy ste to aj po tom, čo sme sa dohodli, vy ste to nejakým spôsobom na základe telefonátu z Maďarska, tebe, samozrejme. Zase si musím reagovať. Kto klame? Pán ja predseda. Neklamem. Čo sa stalo za tie dva dni? Kto zavolal komu? Toto povedal, čo sa stalo za tie dva dni? To povedal pán predseda Bugár aj v inej televízii, že mi zavolali z Budapešti a povedali, že sa nemôžem dohodnúť. Nikto mi nezavolal. Je to lož. Nikto. My ideme do volieb sem a nepotrebujem žiaden telefonát. Žiaden telefonát. Ani takéto fotky som nedoniesol, hoci by som mohol. Je to nekorektné. Pán redaktor, karty sú rozdané. Nechajme to na voličov a uvidíme 29. februára, ako rozhodnú. Čo sa týka tých prieskumov. Pred európskymi voľbami ešte jednu vec musím povedať. Nemôžeme zverejňovať prieskumy, pán Bárdoš? Ja iba hovorím, že oni tam mali viac, ako bolo potrebných. My sme mali oveľa menej a aký bol výsledok. Dobre. Takže to týmto prieskumom. Voliči rozhodnú a nie prieskumy. Výsledok bol veľmi jednoduchý. Vzhľadom k tomu, že ani vtedy sa sme nedohodli, lebo odmietli, tak ani jeden z nás sa tam nedostal. To je výsledok.
Ďakujem veľmi pekne. Pani Sorokinová, pán Drukáš, chceli ste reagovať, alebo budete chcieť reagovať takisto k tejto téme? Nie. Asi tak ani nemyslím, že sa to dá, ale myslím si, že pre diváka to je zaujímavé, že aspoň chvíľku vydržal pri tom televízore a určite budeme radi, keď budeme môcť aj my reagovať. Tak sa posuňme ďalej. Pani Sorokinová, pán Drucker, otázky smerom k vám, čo sa týka zahraničnej politiky, pretože aj strana Vlasť, aj strana Dobrá voľba majú nejakú predstavu smerovania Slovenska v rámci Európskej únie a NATO a sú tie predstavy diametrálne odlišné. Pani Sorokinová, podľa strany Vlasť súčasná zahraničná politika, či už v rámci Európskej únie alebo NATO, nepriniesla akýsi vyšší stupeň bezpečnosti, či už v rámci Európy alebo v rámci Slovenska. Práve naopak hovorí o hrozbe svetovej jadrovej vojny. Vaša strana preto chce presadiť znižovanie prítomnosti výzbroje a vojsk USA na území Európskej únie. A strana Vlasť je aj za to, aby Slovensko aj bez účasti Európskej únie zrušila všetky politické a hospodárske sankcie voči Rusku. Nie je to trochu riskantné ísť proti Európskej únii? Ja si dovolím najprv sa vyjadriť k tej prvej časti otázky, a síce k budovaniu vojenských základní USA na Slovensku. My ako strana Vlasť máme jednoznačne vo svojom programe z hľadiska zahranično-politického smerovania zakotvené dobré vzťahy na všetky svetové strany. To znamená, že my tu nemôžeme dopustiť vystavanie nejakých amerických základní, ktoré jednoznačne budú narúšať vzťahy s Ruskom, ale aj s ostatnými štátmi. Takže kedy toto hrozilo? Pardon? Kedy toto hrozilo, že by tu mali byť americké vojska? Ono. Mňa, čo osobne vyrušuje, to je to, že doposiaľ sa jedná o výstavbe amerických základní na Slovensku. Je to živá téma. Ja som čítala nedávno pred pár dňami v médiách taktiež, že ešte táto otázka je otvorená. Jedná sa len o podmienkach vlastne výstavby a o podmienkach zmluvy, ku ktorej pristúpi Slovenská republika vo vzťahu USA. Myslíte v rámci tej modernizácie letis, ktoré nám boli ponúknutí tých 100 miliónov, čo teda strana SNS odmietla, alebo čo máte na mysli konkrétne? Áno, tak samozrejme, keď sa logicky nad tým zamyslíme, tak tých 105 miliónov dolárov, ktoré nám boli ponúknuté na výstavbu alebo teda na rekonštrukciu letisk, ktoré tu máme, tak boli prvotnou len zámienkou na to, aby sa nám tu dostali akékoľvek americké vplyvy. My sme síce súčasťou NATO, ale nemôžeme si tu nechať vystavať akékoľvek základne. Ja hovorím, že podľa toho algoritmu, ktorý my ako v zahraničnej politike v prioritách našej strany máme, že ak by sme tu dovolili vystavať americké vojenské základne, potom by tu prišlo Rusko, ktoré by si chcelo takisto vystavať vojenské základne, a takýmto postupným štýlom by sme sa dostali k tomu, že Slovensko by sa stalo jednou obrovskou vojenskou kolóniou. Takže my nemôžeme upustiť z toho, aby sme dovolili takýto vplyv z akejkoľvek krajiny, z akéhokoľvek štátu na Slovensku presadzovať. Žiadne vojenské základne, my si musíme budovať svoju adekvátnu obrannú politiku z našej strany, ale našu politiku, nie americkú, rusku, francúzsku, nemeckú a tak ďalej. Samozrejme, chcem sa vyjadriť aj k protiruským sankciám, ktoré vieme, že boli prijaté v roku 2014. A síce zahlasovalo za nich bohužiaľ aj Slovensko, ale to ešte možno naši predstavitelia vtedy netušili, že tieto slovenské protiruské sankcie nakoniec poškodia viac slovenské obchodné záujmy v Rusku. Ja keďže som žila v Rusku a teda prichádzala som do kontaktu aj s konateľmi našich slovenských firiem na ruskom trhu, tak som počúvala zo všetkých strán, že jednoducho zatvárajú svoje firmy, že idú do krachu. Vzhľadom aj na devalváciu rubľa, oni museli proste jednoducho poprepúšťať zamestnancov, vyprázdniť sklady a odísť z ruského trhu. To znamená, že tieto protiruské sankcie poškodili len slovenské obchodné záujmy zatiaľ. Zase v kontraste na našu situáciu, také Nemecko napríklad, je momentálne na ruskom trhu práve štátom, ktorý dováža vyše 70% zahraničnej produkcie, európskej produkcie, ktorá prichádza na ruský trh. To znamená, že my sme aj pod vplyvom Nemecka, Francúzska a ostatných štátov Európskej únie zahlasovali za protiruské sankcie, ktoré poškodili v konečnom dôsledku viac nás ako Rusko. Ale zase na druhej strane Nemecko si veselo podniká v Rusku. Takže toto ja vnímam ako takú sabotáž na slovenské vzťahy obchodné voči Rusku a na ruskom trhu. Pán Drucker, Dobrá voľba má úplne odlišný názor. Vy máte teda aj oboch poslancov ešte súčasných v Národnej rade, aj pani Čefalvajovú, aj pána Fedora, ktorí kritizovali odmietnutie tejto dotácie. Podľa nich teda nehrozilo, že by tu boli americké vojska natrvalo, malo ísť len o modernizáciu našich letísk. Čiže ako vnímate tento postoj? Ja by som nehovoril o úplne inom názore. To, čo hovoríte, je, že my nikdy sme nepripustili, že sa tu majú stavať
základne cudzích vojsk a v tom si myslím, že dobrá voľba má úplne zrejme a jasný názor, že je proti tomu, aby sa tu stavali cudzie základne. Tejto dotácie. A vôbec si to nemyslím, že to tak je, ako to niekto interpretoval. To je poprvé, po druhé, my sme euroatlantickí partneri. Nevidím lepší projekt pre Slovensko, ako je európska integrácia so všetkými problémami, ktoré to prináša. A opakujem, že som mal tú možnosť aj predsedať za zdravotníctvo a Rade Európskej únie. A aj som sa usiloval získať Európsku liekovú agentúru a poznám, aká je tam rovnosť a nerovnosť a aké sú tam záujmy, ale lepší projekt tu není ako EU. Sme súčasťou euroatlantických štruktúr, teda aj vrátane NATO. My napríklad podporujeme vznik spoločnej armády EU v spolupráci s NATO, ale určite nie sme za to, aby tu vznikali akékoľvek cudzie základne. Slovensko má s týmto zlú historickú skúsenosť, takže tu by som dostatočne chcel jasne sa vymedziť, že v tomto určite nie je iný názor. A čo sa týka tých sankcií, ja som sa na to tiež vyjadril viackrát. Viete, samotné sankcie, ktoré Európska únia aj vďaka tomu, že sme partneri a musíme konať spoločne, pretože musíme navonok pôsobiť. Sme urobili sankcie voči Rusku, ale nemyslím si, že to Rusko nejakým spôsobom ekonomicky oslabilo. Naopak, ich to posilnilo. To, že máme kritický názor a že neuznávame anexiu Krymu, tak ako sme nikdy neuznali Kosovo, je jedna vec. Treba samozrejme mať diplomatický hlas, treba mať ten spôsob konania. Išli sme do ekonomických sankcií. Nemyslím si, že pomohli Slovensku, a ak tak pomohli viac Rusku ako nám. Pani Sorokinová, môžete ešte reagovať? Ja si dovolím len krátko zareagovať, že toto nie sú nejaké fabulácie o tých vojenských základniach zo strany americkej, ktoré sa tu mali vystavať, pretože vieme, že minulého roku, pred niekoľkými mesiacmi, bol aj zverejnený v médiách, prebehol návrh zmluvy, kde jednoznačne sa hovorilo v tomto návrhu zmluvy, že ide de facto o otrhnutie časti suverenity a otrhnutie vôbec území Slovenska v prospech amerických vojsk, na ktorých vlastne nebude platiť jurisdikcia vo vzťahu k americkým občanom, ktorí tu budú prebývať za ten čas. Pani, aj ostatní ste chceli reagovať, pán Bugár, pán Bardoš? Pani Sorosinová, viete, to sú bludy. Viete, prečo sú to bludy? My keď sem dostaneme tie lietadlá F-16, tak samozrejme tomu potrebujete hangáre, tomu potrebujete samozrejme súčiastky, potrebujete výzbroj a potrebujete tých, ktorí nielen nás zaškolia, ale poprípade budú aj opravovať softvery a tak ďalej. To znamená, že áno, to sú ľudia, ktorí asi prídu z Ameriky, ale žiadne americké vojska tu nebudú. Ja, ak dovolíte, prepáčte len krátko. Podľa mňa toto je strašne dôležité, čo bolo povedané. Žiadne základne cudzích vojsk sú neakceptovateľné. A je samozrejme na jednotlivom rezorte diplomácie a ozbrojených síl, aby sme vyrokovali zmluvy, ktoré sú v súlade s touto dikciou. Jasné, a oháňať sa tu, prepáčte, s nejakým zmluvou, draftom, ja som ho teda nevidel. Ale proste toto je základné posolstvo, netreba strašiť ľudí. Myslím si, že na toto sa zhodne celé politické spektrum, že tu netúžime po žiadnych základňach. My geopoliticky sa nachádzame na kraji euroatlantickej aliancie a my si uvedomujeme záujmy Ruska, Spojených štátov amerických a veľmocí, ktoré samozrejme operujú na našom území a my musíme hájiť vlastné záujmy, musíme proti kyberpriestoru, zneužívaniu cudzími mocnosťami, tak Rusov, tak Američanov bojovať. Našim záujmom má byť ochrana slovenských záujmov, národných slovenských záujmov, žiadne základne. A ak sa tu objavila nejaká zmluva, ktorá to nejakým spôsobom v interpretácii mohla byť, tak čo, tak ju pošlem zo stola preč a bavíme sa o tom, ako to vyriešiť. Pán Bardoš, chcete ešte reagovať? Áno, samozrejme. V prvom rade by som chcel povedať aj to, že pani Sorokinová, váš predseda, keď kandidoval ako na prezidentských voľbách, jasne povedal takto na kameru, že on žiadnu stranu neurobí a nepôjde do volieb. Takisto, čo sa týka zahranično-politickej orientácie, tá orientácia je jasná. Sme v EÚ a dobre, že sme tam, a sme v NATO. A niečo iné vymýšľať, to je hlúposť a je to nezodpovednosť. Tá orientácia je správna, je v poriadku a v žiadnom prípade Slovenská republika si nemôže dovoliť niečo také, o čom vy snívate alebo o čom vy hovoríte. Ešte v krátkosti zareagovať, potom sa posunieme ďalej. Ja len podotknem, že strana vlastne má pani predsedničku, nemá predsedu, je to pani Žatková, teda ak ste si náhodou nevšimli počas... Tak pán Bardoš má na mysli volebného lídra. Ja si nemyslím, že tu čokoľvek môžeme pomenovať ako hlúposťou, nehlúposťou. Necháme to na vôľu ľudí a momentálne vidíme, že aké sú trendy v slovenskej spoločnosti a ako sú ľudia nastavení vo vzťahu komu v zahraničnej politike. Takže toľko. Ak môžem, musím podporiť kolegu Bardoša, lebo ja si myslím, že aká je iná alternatíva?
to, čo majú napríklad Ukrajinci. Výborne, nie sú v EÚ, nie sú v NATO. A čo? Na ich území je vojna, anektovali Krím a majú obrovský problém. Ja si myslím, že toto Slovensko si nemôže dovoliť. Musíme si hájiť vlastné záujmy, ale zároveň musíme vedieť aj to, že niečo to stojí. Ja si opäť dovolím vás poopraviť, pretože zrejme možno trošku viac vidím do tej zahraničnej politiky, ale Krím bol autonómnou Krímskou republikou v rámci Ukrajiny. Nie, bolo tento štatút mal do 2014. roku, pokiaľ prebehlo referendum na území Krymu a vlastne pod ruskými zbraňami referendum. To ja si nedovolím tvrdiť, ani myslím, že vy si to tiež, pardon, nemôžete dovoliť tvrdiť, že pod koho zbraňami a na základe čoho. Dobre, posuňme sa ďalej. Máme jasné stanoviska z vašej strany. Pani Sorokinová, ako vnímate možno pozíciu súčasného ministra zahraničných vecí Miroslava Lajčáka, napriek tomu, že podal demisiu, stále je teda vo funkcii? Tak z hľadiska práva, keďže sa chceme baviť zrejme o demisii v tej právnej rovine, ústava, ale ani vôbec ústavné zákony, ani celkovo právny systém na Slovensku nepredpokladá späť vzatie demisie. To znamená, že pán minister je doposiaľ v demisii, nemal by teda rozhodovať a konať ako minister. Je to môj osobný pohľad, keďže v ústave nemáme niečo také ako späť vzatie demisie. A táto demisia zrejme stále čaká na prijatie, takže toľko. Pán Bugár, vy ste prikyvovali? Lebo ja si tiež myslím, že nemôžete, raz dám demisiu a potom poviem, že stiahnem, ako môžeš stiahnuť. Len, viete, to už vyriešia voľby a nová vláda. Pán Bardoš? Ale niečo sme už zažili, že nepojedeme so Smerom z vašej strany a ste išli, že odídeme z vlády a ste tam zostali. A ešte sa vrátim k tomu, čo si povedal pán predseda. Kvôli tomu sme sa nedohodli s vami, lebo ste nepustili ruku Smeru. Až potom ste povedali, že nepojedete so Smerom, keď bolo jasné, že tá odozva je negatívna. Dokonca aj Smer povedal, že stačilo. Fandím vám, aby ste mali 2,99. Chvála Bohu, že nás nebolia. Dobre, ale Fico. Ale urobili ste obrovskú chybu a treba urobiť zmenu. A o tom by sme mali hovoriť, lebo to je prvoradé. O tom, že či pán minister je tam, alebo nie je tam. Áno, je to ako šaškáre. Niekto podá demisiu, potom naspäť a je tam, nie je tam. Treba urobiť poriadnu zmenu, treba túto vládu vymeniť. Treba vymeniť túto vládu a treba dať iných aktérov, lebo bez zmien. A tú zmenu môžu urobiť iba občania Slovenskej republiky. Vo voľbách, keď tam budú tí istí, ktorí sú tam teraz, tak budeme pokračovať v tom chaose, ktorý sme teraz. Pán predseda, môžeš hocičo hovoriť? Ja takéto nekorektné veci nepoužívam ako ty, ale pán treba Bardoš, povedať... Pán Bardoš, už trošku odbiehate od témy. Nie, to je veľmi... Čo on povedal viackrát, pán predseda, že kvôli čomu sme sa nedohodli, treba povedať ľuďom, že preto, lebo sa nedohodli... Ale riešime teraz Miroslava Lajčáka. Som sa k tomu vyjadril, ale pre divákov je to dôležité, aby tu bola zmena. A my chceme, aby tí ľudia urobili tú zmenu, aby ich dali preč, aby sme poriadne vyvetrali a potom by sme urobili právny štát. Slovensko súčasne nie je právnym štátom, žiaľ. Pán Drucker sa hlásil, potom bude reagovať pán Bugár, pani Sorokinová. Chcem priamo pán Bugár a potom ak môžem... Dobre, takže pán Bugár, pani Sorokinová, pán Drucker. Ja keď počúvam, že zmenu. Ľula, keď si vypíšeš 10 000 kľače zmena, či vypíšeš nie, po voľbách je zmena, po každých voľbách je zmena, tomu netreba ani billboardy. Ale ja som, teraz asi som urobil veľkú chybu, lebo všade hovorím, že my v školách s vyučiacím jazykom maďarským sme sa učili čítať s porozumením. Ty asi nevieš. My sme nemali vypísané, že nejdeme so Smerom. My sme mali vypísané, že vieme si predstaviť vládu bez Smeru. Ale 78 poslancov mala tá iná časť a tá úvodzovka demokratická 72 aj s nami. Dobre. Ako sa dá vládnuť? Takže neklam. Páni, ak dovolíte, začínate byť trochu osobný. Musím na to reagovať. Pán Bardoš, ale musím ak dovolíte, začínate byť trochu osobný. Môžem s tým len časom ja narábať. Len chvíľočku, dajte mi prosím priestor. Dobre. Slovo hlúposť a šaškáreň, to už patrí medzi pejoratívne, takisto, že keď niekto nevie čítať s porozumením, ale je osobný útok, tak vás poprosím, páni, aby ste trochu miernili svoju retoriku. Pán Drucker bude pokračovať, pani Sorokinová nasleduje. Ja musím uznať, že asi toto je zaujímavejšie, ak sa rozprávať o demisii Miroslava Lajčaka, ale ak k tomu, čo ste sa pýtali, ja Miroslava Lajčaka si vážim ako diplomata, ale skutočne súhlasím, že bolo to trošku zvláštne chodiť s demisiou, mal teda ponúknuť demisiu, čokoľvek podal demisiu, tým pádom je v demisii. Ja to môžem na sebe povedať, ja som, použijem prepáčte to slovo, nešaškoval.
Tú demisiu som podal na druhý deň, ako som oznámil a odišiel som. To je normálne a prirodzené, že niekto, ak sa necíti komfortne s nejakou vnútornou integritou, ja som ho chápal vtedy, keď sa bavili o tých otázkach zahraničnej politiky, kde sa cíti nejako vnútorne presvedčený, že chcel podať demisiu, tak treba podať demisiu a odísť. Takže asi toľko k tomu. Ďakujem pekne. Pani Sorokinová je na rade, potom pán Bárdos. Nech sa ja páči. Ja sa s dovolením, pani, vrátim k meritu veci. A teda chcela som z pohľadu takého mladého človeka povedať, lebo skutočne páni už sú, ak môžem takto nazvať, starí harcovníci v politike. Ja som nová, takže pre mňa ako pre mladého človeka je to také trošku poburujúce sledovať tú takú vypočítavosť zo strany najvyšších skutočne štátnych činiteľov, že raz dám demisiu, raz ju nedám, potom si to rozmyslím. Takže je to taká vypočítavosť pre mňa, ktorá vytvára určitú nestabilitu v spoločnosti. Ale musím sa zastať aj pána Bugara v tejto potýčke, keď to môžem takto nazvať, s pánom kolegom Bardošom, lebo pán Bugár naozaj je vo svojich vyjadreniach konzistentný a už 5. rok tvrdí, že teda do vlády so Smerom nepôjde. Napriek tomu, že 4 roky vo vláde už sú, ale konzistentný v týchto vyjadreniach je. Takže v tomto sa vás musím zastať, pán Bugár. Ďakujem pekne, pán Bardoš. Pán Bardoš sa hlásil. Veľmi pekne, ďakujem. Áno, ja sa hlásim kvôli tomu, že dvaja páni vedľa mňa sú zodpovední za to, že aké sme situácii. A teda keď pán predseda Rucker hovorí, že ako treba robiť, keď je minister, keď odstúpi, tak bolo by vtedy na čase, keby ste odvolali policajného prezidenta, ale ste sa báli a ste zdúbkali, lebo ste sa báli ho odvolať. To znamená, že vy teraz nemôžete hovoriť, že ako sa treba zachovať. Vy ste sa nezachovali férovo. Vy ste sa báli, vy ste zdúbkali, odišli ste a teraz chcete urobiť poriadok. Pán Béla Bugár povedal, že keby sme boli vedeli, že Smer je taký, nejdeme s nimi do koalície. A nepustí ruku Smeru a dodnes je v tejto koalícii a keby mu nepodal pomocnú ruku, tak teraz nemôže byť v Národnej rade táto otázka, ale on umožnil a je to zodpovednosť. Skúsme sa teraz trošku posunúť ďalej, aby sme stihli prebrať aj programy. Ale ak dovolíte aj krátku reakciu na tom. Pán Bardoš, my už sme sa o tom porozprávali raz. Vôbec som sa nebal, pretože tým, že som odišiel, ja som si dal jasné požiadavky, aké zmeny musia nastať v polícii. To nebolo iba o Tiborovi Gašparovi. To sa ukazuje a ukazovalo, že žiadnom Tiborovi Gašparovi, iba o Tiborovi Gašparovi to nebolo, ale o systémových zmenách v zákone o policajnom zbore. A tu nebol záujem meniť ďalšie veci. A čo iné môžete urobiť, ako je proste sa poslať niekoho preč? Ja som nič iné v rukách nemal a odišiel som. A myslím si, že toto zhodnotia voliči vo vysvedčení, ako vnímajú to, ako sa kto zachoval. Pán Bárdoš, chceli ste reagovať? Áno, chcem reagovať, lebo pán Bugár takisto. To, čo teraz hovoríte, vy ste boli ministrom vo Ficovej vláde. Nebol som vo Ficovej, ktorú myslíte, vnútra? Áno. Tak v Pellegriniho vláde. No dobre, boli ste v tejto koalícii ministrom a teraz chcete urobiť nejaké veľké zmeny a urobiť poriadok. Obidvaja páni sú spätí so Smerákmi a s každým, ktorý vlastne túto mafiánsku väzbu udržiava. Vieš, všade máte tých ľudí. Všade má tých ľudí, preto treba urobiť poriadok a jednoducho tá zmena musí nastať. Ale veď vy sa nebojte toho, voliť, že o tom rozhodne. Vy sa nemusíte toľko týmto o tej zmene rozprávať. Už ani nie týždeň a volič tú zmenu rozhodne. Netreba sa toho bať. Veď aj ja som presvedčený, že áno. Ďakujem pekne, páni, prosím, reagujte jednotlivo. Pán Bugár sa hlásil. Dnes som čítal Bujso, že je nový národný šport. Kopni do Bugára. Ďula, posluš si. Situácia je absolútne iná. Keď sme povedali, že toto nikto nevedel, ani novinári nemohli vedieť, že Smer takto je spätý napríklad cez Jankovskú, cez Glováča, cez ďalších, povedzme, ja neviem, s Kočnerom a s ďalšími. Keby to novinári vedeli, asi neurobia celebritu z Kočnera. Že? Zumbajšpíl, keď už teda môžem po nemecky. A mohol by som takto pokračovať. Čo sme urobili? Zdúbkať vie každý. To aj teba poznáme. Zdúbkať vie každý. Keď je situácia veľmi, veľmi náročná, tak každý hovorí, že radšej poďme preč. Čo sme urobili? Musel odísť Fico, nie kvôli námestiu, ale však v sobotu to priznal aj Erik Tomáš. Áno, kvôli nám. Od tej doby nadáva aj na mňa. Musel odísť minister vnútra. A samozrejme, prezident policajného zboru. Zvolili sme nového prezidenta policajného zboru, ktorý je na 5 rokov volený a zrazu sa spustila očistia aj polície, aj súdnictva, sudcovia odchádzajú, aj prokuratúry. Vieš, Ďula, kecať sa dá, hovoriť sa dá, ale robiť, robili sme my. Ale poučovať sa nedám. Hlavne od teba, pán predseda.
A práve preto je tá zmena potrebná. To bude minister vnútra, to bude minister vnútra, to bude generálny prokurátor, to bude špeciálny prokurátor. To sú také funkcie, kde sme mali ľudí, ktorí zneužívali tieto funkcie. Preto hovorím, že tá zmena musí nastať a je tu o ľuďoch. Môžeš mať hociaké zákony, keď tam máš takého špeciálneho prokurátora alebo takého generálneho prokurátora, ako sú tam teraz, a to sú tvoji kamaráti a tie väzby sú tam stále, to treba jednoducho preťať tieto väzby. Dobre, ďakujem pekne, ja páni. Nadviažeme na túto diskusiu témou, ktorá je naozaj pomerne závažná a v súčasnosti mnohokrát diskutovaná. Je to justícia, jej stav po tom, ako sa objavili práve všetky tie informácie a vyplávali na prvých v súvislosti s vraždou Jána Kuciaka a Martiny Kušnírovej. Dáma a páni, procesy s Marianom Kočnerom sú naozaj v mnohom nevídané a výnimočné, a za najvýraznejším momentom sú určite tie jeho archívy a aplikácia Tréma. Sú to podľa vás legitímne dôkazy? Mali by byť všetky zverejnené, aby sme vedeli, aký rozsah korupcie vlastne nastal takýmto spôsobom medzi Marianom Kočnerom, sudcami, prokurátormi, vyššími súdnymi úradníkmi a tak ďalej? Pán Drucker sa hlásil ako prvý. To, čo už tu bolo povedané, to, čo sa dozvedáme my v zásade v súčasnosti, je niečo, čo si málo kto vedel vôbec ako keby predstaviť a uveriť tomu. Koniec koncom o tom hovoril dokonca bývalý pán prezident, že keby bol vedel, tak ani nevymenuje tú novú vládu. No tak keby som ja bol vedel, tak môžem tiež povedať, čo všetko by som inak konal, alebo ani nebol ministrom vnútra. Ale teraz na to, čo sa pýtate, či by sa mali zverejniť. No, takto na jednej strane si myslím, že sú tu orgány činné trestnom konaní. Je tu súd, ktorý má prístupovať tým dôkazom tak, ak určí, uzná za to, že sú zákonne vyhotovené, tak majú byť použité v tom konaní. Nož ale ukazuje sa, že tie jednotlivé informácie majú niektoré médiá, niektoré centra investigatívne a tak ďalej, púšťajú ich potroške. No tak ak ich už majú, tak osobne si myslím, že potom už nech sa zverejnia všetky. Ale zásada je taká, že by nemali byť tieto zákony znehodnotené z hľadiska dôkazného bremena, lebo to je podstatné pre to súdne konanie. Ďakujem veľmi pekne. Len dnes sa objavila informácia, že napríklad na okresnom súde Bratislava 1, čo sa týka obchodného úseku, v podstate nastala úplná katastrofa, pretože všetci sudcovia z tohto úseku sú podozriví a pravdepodobne takmer všetci sudcovia z tohto úseku sú podozriví z komunikácie s Marianom Kočnerom, takže ten úsek v podstate nefunguje. Máme tu prípad, keď žalujúci podal námietku zaujatosti voči všetkým bratislavským sudcom na základe tejto komunikácie. Ako hodnotíte z tohto pohľadu, pán Bugár, to, čo sa stalo v rezorte spravodlivosti, ktorý mal na starosti váš nominant? Okamžite, keď sa stali tieto veci, začali sme okolo toho robiť, čo všetko sa dá. Dobre viete, že súdnictvo je samostatný orgán a zasahovať nemôžete. Môžete prijímať nejaké zákony. My sme prijali napríklad aj to, že minister už teraz môže aj na základe morálneho zlyhania začať teda disciplinárku. Urobili sme to, že súdna rada samozrejme už rozhoduje verejne, to znamená, nedá sa ututlať, že prečo sme tak hlasovali, kto tak hlasoval, a mohol by som pokračovať ďalej. To je dôležité, že minister spustil približne okrem tohto, čo dnes sa dozvedáme, takých tucet, povedzme, prešetrení. V tom momente, keď sa dozvedel, že Jankovská, po prípade pani štátna bývalá, môže byť zaangažovaná v tomto, dá sa povedať, v Kočneriáde, tak nechal preskúmať všetky spisy, ktoré po prípade ona kedysi aj cez Maru nejakou, cez Cvikovú a cez ďalších mohla nejako vplyvniť. To znamená, toto sa robí, tá kontrola samozrejme je tam. Problém je v tom, že vždy sú ľudia, ktorí zlíhajú. Tých treba vymeniť. Dnes sme boli v rôznych reláciách, napríklad aj s pánom Sulíkom. Aj on tvrdí jednu vec. OK, teraz sme zistili nejaké veci. Do súdnictva priamo zasahovať nemôžeme, ale kontrolovať môžeme. Napríklad treba zaviesť tvrdú kontrolu majetkových pomerov. To zatiaľ, viete, ústavný súd to odmietol. To znamená, že tam je 90 hlasov. Národná rada v budúcnosti, ak bude mať 90 hlasov, môže aj toto prijať. Majetkové pomery. Tam sa dá dokázať, že po prípade mal na to, alebo nemal na to ten dotyčný súdca. A takto by som mohol pokračovať. To znamená, že sa urobilo dosť, ale sme len na začiatku.
Ďakujem pekne. Pani Sorčinová sa hlasila. Čo sa týka justície ako také, ja by som povedala, že v prvom rade a taký zásadný krok absolútne, ktorý je treba učiniť, to je očistiť justíciu už od spomínaných Kočnerových vplyvov a ľudí od Kočnera. Ale aj ja už som v predošlej diskusii spomínala, že takisto aj od vplyvov mimovládok. Pretože justícia je jednoducho súdna moc, to je jedna z troch mocí na Slovensku, ktorá je nezávislá od ostatných všetkých ďalších, ale zároveň to musí fungovať určitý systém tzv. Brzd a protivách, kde vlastne jedna moc nemôže zasahovať do druhej. Takže áno, ja akceptujem, že nejaká kontrola tu rozumná musí byť, ale v prvom rade je potrebné justíciu očistiť. Čo sa týka tých dôkazov získaných cez aplikáciu Trima alebo akýmkoľvek iným spôsobom, v prvom rade to musia byť dôkazy získané zákonom ustanoveným spôsobom, ako aj povedal pán kolega Drucker. Takže samozrejme, ja by som povedala, že je dosť treba citlivo prihliadať na to, že či je tie dôkazy treba všetky zverejňovať. Lebo že niekedy môžeme natrafiť naozaj na nejakú komunikáciu, ktorá bude zasahovať do nejakých rodinných pomerov, bude sa to týkať, dajme tomu, detí niekoho. To zase ja sa voči tomuto vyhraňujem veľmi citlivo, lebo naozaj nie som za to, aby deti boli nejakým spôsobom trestané alebo karhané za chyby svojich rodičov. To ja skutočne som proti tomuto, ale keďže ide o vraždu dvoch mladých ľudí, mojich rovesníkov, tak túto vraždu treba vyšetriť, potrestať adekvátne všetkých, ktorí mali čokoľvek dočinenia s touto vraždou. Počul som aj zaujímavé vysvetlenie k legitimnosti týchto dôkazov. Naozaj sa dá spochybniť, či sú legitimné dôkazy, ktoré sú získané odpočúvaním alebo akokoľvek inak. Ale tu si niekto vyrobil dôkazy sám na seba. To znamená, pravdepodobne legitimné sú a môžu byť uznané. Pán Bárdoš sa hlásil, nech sa páči. Áno, pán Bugár hovorí, že nemôžete zasahovať do súdnictva. Áno, na Slovensku akože nie, keď sa zasahovalo. Tie prepojenie sú úplne jasné. A pán Harabín, volebný líder, ospravedlňujem sa, nie predseda, volebný líder strany Vlast inštaloval týchto ľudí tam. To sú ich ľudia. Ktorých, pardon? Ktorí sú teraz v Tríme. Ale ja by som vás poprosila mená konkrétne, aby sme si vedeli rozobrať na drobné. A som za to, aby sa všetko dalo von, čo je v Tríme, nech každý si prečíta, a že akým spôsobom dostať tieto dôkazy. Ale veď treba väčší dôkaz, že bývalý minister a generálny prokurátor, čo hovorili, že čo je pravda, koho to zaujíma, ako im to podáme. Také strašné veci sa tu diali, páni, a vy ste boli pri tom. A vaša zodpovednosť je tu. A preto hovorím, že treba urobiť také zmeny, aby v žiadnom prípade sa také nič nestalo. A ešte jedna veta. Keby tých dvoch ľudí, mladých ľudí, nezabili, a keby tí, ktorých zabili, urobili podľa toho, ako to naplánovali, že by nebola žiadna stopa, ja sa pýtam, všetko by bolo v poriadku? S predsedom Ficom a s vami by sme tu hovorili o tom, že všetko klape, je tu právny štát. Nie je tu právny štát. Práve preto hovorím, že treba urobiť také zmeny aj spravodlivosti. Pán predseda hovorí, že aké zmeny tam nastali. Kozmetické zmeny tam nastali. Prečo nekandiduje vo voľbách minister spravodlivosti? Čo sa týka majetkových vecí? Lebo nie je čistý. Má tam určité veci. Viete čo, kolega má pani Sorčinová bola na rade, fázový. Zareagujte krátko. Jaj, pardon, nech sa páči. Dobre. Ja, ak dovolíte, viete, pre mňa toto už je taká tipto smiešná situácia, tento cirkus okolo nejakého inštalovania Harabinových sudcov do Kočneriady takzvanej a podobne. Ale keď sa pýtame na konkrétneho sudcu z čias Harabina, ktorý bol teda inštalovaný, keď ste to takto povedali, pán Bardoš, do Kočnerových akýchkoľvek biznisov alebo akýchkoľvek zásahov justícii, tak nikto nevie povedať to konkrétne meno, takže ako skutočne je to také pre mňa na pobavenie naozaj, ale stále čakám teda, aby sme si to mohli prípadne vykomunikovať. Ďakujem veľmi pekne, pán Bugár chcel reagovať. Môžete, nesie nejaký útočný, ale hovoriť o tom, že počiatek a po prípade Trnka, že vtedy sme tam boli, všetko, čo teraz vypláva, to sú veci, ktoré sa stali ešte predtým, čo by sme išli do tejto vlády. Toto si treba zapamätať. A my ich riešime a nie utekáme. Ďakujem pekne. Dáma a páni, tieto procesy sú naozaj pomerne závažné. Máme tu však aj viaceré ďalšie veci, ktoré s tým súvisia.
A myslíte si, že dokážete, keď budete mať na to príležitosť, vrátiť ľuďom dôveru v justíciu, keď sa dozvedajú takéto rôzne všetky informácie? On to naozaj nejde len o to, aby sme odhalili to, čo sa dialo, ale aby sme aj potrestali vinníkov tak, aby ľudia mohli veriť na slovenskú spravodlivosť. Je tu taká nádej, ako by ste to urobili, keby ste mali takúto možnosť? Pán Drucker, pani Sorokinová, nech sa páči. Môžem kľudne začať, tak... Už spomínaný pán Harabín za svojej éry jednoducho doviedol justíciu do takého stavu, že mala oveľa vyššiu dôveryhodnosť ako má dnes. Takže toto je výsledok práce doktora Harabína v justícii. Takže môžete sa usmievať, môžete krútiť hlavou, ale jednoducho dnes tu máme dôveru justícii na úrovni 4%, kdežto za jeho éry bola násobne vyššia. Taktiež vieme, že skrátil súdne konania z 3 rokov v priemere na 10 mesiacov. Takže to sú absolútne nepopierateľné fakty, ktoré potvrdili aj viaceré európske inštitúcie. Nie je absolútne žiaden dôvod toto vyvracať, ja si myslím, že ani z vašej strany, páni. Ale ja by som sa možno oprela aj trošku o inú otázku, pretože skutočne je dôležité, ale aby v každej kauze naozaj, pri každom trestnom čine, ktorý sa stal, aby boli títo páchatelia adekvátne potrestaní. Odsúdení a potrestaní. Aj sudcovia? No samozrejme, pokiaľ sa to týka aj sudcov, tak určite aj sudcovia. Ja si myslím, že v tomto rozdiel není treba robiť, či je to sudca, či je to robotník, či je to lekár, ktokoľvek iný. Jednoducho, keď človek spácha nejaký trestný čin, musí byť za neho odsúdený a potrestaný. Jedine takto vrátime dôveru justíciu. Ale keď už sme sa bavili o príjme a o týchto, poviem to tak, dôkazoch, skôr z toho takého virtuálneho spektra, tak aktuálnu tému máme za posledné dni už tretiu sériu videa pána bývalého prezidenta Kisku, ktorý jednoducho doteraz nástojčivo tvrdí, že tieto videá nie sú správne a nie sú práve, teda nevie potvrdiť ich pravosť. Vyzýva políciu na nejaké teatrálne vyšetrenie týchto videí, aj tak vieme, že robili sa určité analýzy. Pardon, zo strany, poviem to tak, aj amatérsky možno, že nejakých... ľudí, ktorí jednoducho analyzovali hudbu na pozadí presne konkrétne toho druhého videa a zistili, že tá hudba na milisekundu proste pasuje. A takže vieme, že pán Kiska má proste najväčšiu bojovničku za spravodlivosť, hádam v republike, pani Remišovú, ktorá už sa vidí, povedzme, na poste ministerky vnútra. Ale táto pani Remišová za čias Oľanov, keď bola teda u pána Matoviča, tak písala proste jednotlivo statusy proti Pente, vyťahovala kadejaké kauzy proti Pente. Dnes je u pána Kisku, nepovie nič na Pentu, pretože jednoducho si to nemôže dovoliť, lebo pánovi Kiskovi spracoval program zdravotníctva Človek od Penty. Ale zase na druhej strane mlčí a nevie sa vyjadriť ani k Kiskovým videám. Takže ja sa pýtam, že kde je naozaj táto pani bojovnička za pravdu. Šetrite si a sledujte si ešte váš čas. Ďakujem. Pán Drucker, vy ste chceli ešte reagovať? Ak dovolíte však na tú otázku, ktorú ste položili, ako získavať tú dôveru. No nie je to jednoduché, pretože súhlasím s tým, čo povedal pán Bugár, že mnoho z tých vecí sa ukázalo z čias, a teraz sa bavíme o 10 rokov dozadu, ktoré sa udiali, tá dôvera je nabúraná. Jedno, kto príde, proste tí ľudia ten pocit nezmenia, pokiaľ nebudú vidieť krok za krokom zlepšenia. Aj teraz sa dejú zlepšenia, dejú sa, pretože je tu veľa odvážnych ľudí aj v polícii, aj na súde a pomerne v porovnaní s inými prípadmi, keď si zoberieme prípad Okoličanov a podobne, tak máme v podstate už bude rozhodnuté v niektorých prípadoch týkajúc sa Kočnera. Čo samozrejme, treba si dať veľký pozor na ten mimoriadne silný spoločenský tlak, aby aj súdy nekonali potom pod tým tlakom, ale nezávisle. Ale to, čo by som možno povedal, lebo aj to je dôležité povedať na tú spravodlivosť. Slovenská republika v porovnaní so západnými krajinami má 3,5 násobne väčší počet odsúdených vo výkone trestu, teda vo väzniciach, na 100 000 obyvateľov, ako majú západné krajiny, aj Fínsko, Švédsko, Nemecko, Rakúsko. No a máme pocit, že tu je spravodlivosť? A keď sa pozrieme na to, za čo sú tam tí ľudia odsúdení a aké tresty dostávajú, tak sú tam mladí ľudia za menej závažné skutky a potom počujeme, že Okoličany nám ujde na bicykli. A sú na to dôvody, prečo to tak je? A keď sa budeme pýtať, že je to právny štát, no tak všetci povedia, však je dodržiavaný zákon. Áno, treba sa pozrieť aj na zákon, ale tá spravodlivosť, ktorá tu je,
tak ju ľudia cítia cez takéto prípady. Oni počujú tie veľké veci. Nazviem to aj trošku tak, akože až populárne, že veľké ryby. Ale to nie sú len ekonomická trestná činnosť. To sú viacnásobní vrahovia, ktorí ušli na základe možnosti, ktoré im zákon umožnil. A potom tu máme menšie previnenie. Aj preto sa chceme venovať napríklad na restoratívnu justíciu, aby sme odľahčili tie väznice, aby naše súdy neboli, alebo sudcovia iba motivovaní počtom vyriešených spisov za tie jednoduchšie prípady a potom sa nevenovali tým väčším prípadom a naopak v nich mali nejaké kontakty s niektorými ľuďmi. Pán Bugara, pán Bardo, že potom sa už posunieme na školstvo a zdravotníctvo. Ja si myslím, že po týchto zisteniach bude potrebné v budúcnosti zaviesť aj previerky na sudcov. To, čo dodnes nebolo možné. A samozrejme, správny súd. To znamená, že orgán, ktorý môže prekontrolovať a po prípade aj potrestať daného sudcu, ak teda nerobí podľa zákona, slúži niekomu inému, nie štátu. Pán Bardoš? Ja súhlasím s pánom kolegom, Belom Bugárom. Ďakujem pekne. A čo sa týka tých vecí, áno, ale treba urobiť morálnu očistu. Tí ľudia, ktorí zastávajú rôzne funkcie, tí ľudia, ktorí to sledujú, majú pocit, že tí ľudia, ktorí sú tam a sú vo funkciách, si môžu dovoliť hocičo. A niektorí si myslia, že oni sú štát, štát. A práve preto hovorím, budú kľúčové tie posty, že kto bude generálny prokurátor, špeciálny prokurátor a bude to voľba v Národnej rade. A tí poslanci budú voliť, ktorí budú zvolení občanmi. To znamená, že občania rozhodnú, že aká voľba tam bude. Súhlasím, že treba to sprísniť všetko, ale bez morálnej očisty a bez toho, že by ľudia videli, že aj tie veľké ryby, keď niečo urobia, tak budú potrestaní. Lebo čo sa stalo? Veď to hovorím, pán predseda, tebe. Pán Bardo, sledujte si čas, aby sme stihli ostatné témy. Aj to treba sledovať, že zoberú generálneho prokurátora, potom ide naspäť na pivo a obyčajný človek sa pozerá, veď to, on tam nainštaloval tú kameru. On riadil tých ľudí a nič sa mu nestalo. Ide na pivo. Tak ten obyčajný človek hovorí, tak kde sme? Aký je to právny štát? Práve preto hovorím, že tá morálna očista a tí ľudia, ktorí sa tam dostanú, oni musia byť zárukou toho, že tá zmena nastane. Samozrejme, zmena je vždy po voľbách. Ale ja myslím tú morálnu aj očistu, tú takú zmenu, aby tam tí ľudia naozaj slúžili, ako hovorí to, že poslanec, čo má robiť. Ešte sa hlásil pán Drucker, pán Bugár. A ak dovolíte ešte pár vecí, lebo chcel som len adresne ešte možno, ak by si divák vedel urobiť predstav. Samozrejme, že máme tu delbu moci a musíme vyvažovať veľmi to, akým spôsobom zasahujeme do súdnej moci, povedzme z výkonnej moci. A na to tu je napríklad súdna rada. Súdna rada je najvyšším, nazvime to samosprávnym orgánom, orgánom v súdnictve. A jeden z návrhov, ktorý už povedal pán Bugár, ktorý sa realizoval napríklad verejné hlasovanie, ďalšie, aby existovala parita zastúpenia. Máme 9 sudcov, ktorí si spomedzi seba volia sudcovia a 9 sudcov 3-3-3 je Národná rada, vláda, prezidentka. A napríklad je z našich návrhov, a myslím, že sa viacerí na tom zhodujeme, aby toto boli nesudcovia, aby sa zaviedla parita, pretože sudcovská rada je tým najvyšším orgánom. Samozrejme, môžeme hovoriť o prokuratúre, ktorá s tou spravodlivosťou bezprostredne súvisí. Či je to otázka voľby generálneho prokurátora, verejné vypočutie, rozšírenie okruhu subjektov, ktorí môžu navrhnúť generálneho prokurátora, ale napríklad monokratickosť. Dnes je generálna prokurátora po vzore ešte toho sovietského alebo v sovietskom vzore tvrdá monokratická organizácia a treba tú subordináciu mierne zjemniť tak, aby niektorí prokurátori mohli dohliadať jednotlivé vyšetrovanie, neboli vždy viazaní tým rozhodnutím, ale z vyššej úrovne. Tých príkladov je tu viac, čo treba. Ja sa viem zhodnúť aj na tom, že vždy na konci je to zlyhanie ľudskom faktore, ale netreba to celé ubíjať. Veď aj v tej justícii, aj v tej polícii, aj na prokuratúre je tu kopu čestných ľudí. My sa ich musíme trošku aj zastať a nemôžeme dopustiť tú demoralizáciu, pretože nám postupne tí ľudia aj odtiaľ odídu. Pán Bugár sa hlásil potom, pani Sorokinová. Fakticky kolega Drucker povedal to, čo som chcel, však my sme zaviedli napríklad Prosím? Za svoj čas, ale. My sme zaviedli samozrejme verejné, povedzme, vypočutie kandidátov na ústavných súdcov. A fungovalo to. To isté aj v prípade, povedzme, budúceho generálneho prokurátora. Takisto. Nech navrhujú aj iní, nielen poslanci. A tak ďalej, a tak ďalej. Máme veľa možností.
Pani Sorokčinová? Ja len na margo tej prokuratúry som sa chcela vyjadriť, že teda my máme od začiatku v programe strany Vlasť programový bod, že jednoducho prokurátori by si mali voliť svojho generálneho prokurátora zo svojich radov, pretože takto zabezpečíme stabilitu, vyváženosť a nezávislosť tohto generálneho prokurátora. Nemal by byť závislý na hlasovaní od poslancov. Ďakujeme veľmi pekne. Dáma a páni, poďme sa pozrieť na to, ako ste hospodárili so svojím časom. Najviac si ho zatiaľ minul pán Ďula Bárdoš, pán Béla Bugár má zatiaľ času najviac. Poďme k ďalším témam. A poďme teraz na to spomínané zdravotníctvo a školstvo. Pán Drucker, vy máte najviac, teda pán Bugár má najviac času, ale začnem vami, pán Drucker, ako bývalý minister zdravotníctva. Najskôr otázka na aktuálnu tému, pretože koronavírus je už aj v Európe. Čo sa týka Talianska, tak to je mesto, ktoré je teraz najohrozenejšie týmto ochorením v celej Európe, pretože tam má naozaj množstvo nakazených. Ako vnímate tie kroky zo strany vlády, tie opatrenia, ktoré teda sme urobili, od zajtra sa na letiskách majú kontrolovať cestujúci, ktorí priletia z Talianska, majú vyplňať dotazníky, aby potom boli ľahšie identifikovateľní v prípade, že by u nich prepuklo to ochorenie. Mali by sme urobiť ešte niečo viac? V prvom rade chcem povedať, že ja absolútne dôverujem hlavnému hygienikovi, je to človek, ktorého som ešte ja menoval. A myslím si, že tu si treba povedať, že ten samotný koronavírus, aby sme úplne nesplašili národ, nie je niečo, čo v zásade pri normálnom prejavoch ochorenia, to znamená nie ľudí, ktorí sú deficitní na imunitu a podobne, že by spôsobili im smrť. Je to niečo ako chrípka, akutné respiračné ochorenie a tak ďalej. Problém koronavírusu je v tej tzv. Inkubačnej dobe, tá je 14 dní. To je celý problém, že sa dlho dokáže ten človek pohybovať v spoločnosti a tým pádom ho rozniesť medzi ľudí. Preto sú tieto epidemiologické opatrenia dôležité. Evidovať tých ľudí, pokiaľ viem, myslím, že 3 spoje z Talianska lietajú priamo do Bratislavy. Myslím si, že sú to dostatočné opatrenia, ale nerobil by som obrovskú paniku v tom. Chcete reagovať? Ja len krátko, že trošku ma mrzí možno, že tieto opatrenia sa začínajú zavádzať až od zajtrajška, keďže včera sme tu naozaj dostali správu, že koronavírus sa podstatným spôsobom rozšíril na severe Talianska, ktoré vieme, že není až tak ďaleko zase od hraníc Slovenska. Tá migrácia skutočne v súčasnej dobe je veľmi rýchla a veľmi naozaj taká promptná, pretože vieme, že ľudia sa presúvajú autami, nielen lietadlami a nejakou hromadnou dopravou. Takže keďže už sme mali potvrdený prípad koronavírusu pred 2 týždňami v Nitre, tak ja si myslím, že tieto opatrenia bolo na mieste zaviesť trošku skôr. Nemali sme žiadne. Ale každopádne vo Francúzsku boli potvrdené už prípady aj pred 2 týždňami. Aj stovky zomrali vo svete, to je pravda. Ale samozrejme, rozumeli by sme asi tej logike, že teda je lepšie skôr sa pripraviť a nečakať, kým ten vírus príde k nám. Len viete, tak hovoríme o tom, že vy prídete zo zahraničia, vás zavrieme na 14 dní do karantény, lebo nemôžeme vedieť, či 13. deň to neprepukne. A teraz si zoberte, že zavrieme všetky hranice, kamióny sem nepustíme, lebo však oni môžu, tiež ten dotyčný šofér môže sem doniesť. To znamená, že ak budeme takto strašiť ľudí, tak fakticky môžeme potom normálne osnatý drôt okolo našich hraníc. To by som nerobil. No, ale možno, že rúška, možno, že nejaké iné preventívne opatrenia by stačili. Nemusíme hneď zatvárať hranice. Dobre, ale viete si predstaviť, že teraz donútite tých, ktorí prišli, že musia nosiť, alebo 5,5 milióna občanov Slovenskej republiky denne bude musieť nosiť rúška. Viete, všetko, keď to je prehnaná reakcia, tak vyvolá obrovskú obavu. Dobre, posúme sa teraz ďalej, čo sa pani Sorokčinová ešte v rýchlosti. Prepačte, ale naozaj jednou vetou myslím si, že nič nie je prehnanou reakciou, čo zachrání čo je len jeden ľudský život. Dobre, tie názory sú odlišné, samozrejme. Pozrieme sa teraz na to, ako hodnotili vaše jednotlivé programy v oblasti zdravotníctva. Podľa HPI teda najlepšie hodnotenými opatreniami sa stali podpora stratifikácie, definícia nároku poistenca alebo výučba zdravotníkov mimo teda fakultných a univerzitných nemocníc. Naopak najhoršie hodnotenými opatreniami sú jedna štátna poisťovňa, zákaz krížového vlastníctva, štátna sieť polikliník či zákaz privatizácie. Začneme teraz najskôr stratifikáciou. Pán Drucker, vy ste povedali, že stratifikácia áno, ale nie je to všeliek, takže čo ešte podniknúť?
No určite, že to nie je všeliek. Stratifikácia je o tom, aby sme špecializovali isté medicínsky náročné úkony, veď nikto nechce sa ísť dať operovať niekomu na srdce, ale to už sme dávno urobili, ale dávam to za príklad, keď to bude robiť niekto raz za rok. To sa týka pôrodov, to sa týka ďalších, hovorím to, špecializácií, ale to neznamená žiadne rušenie nemocníc. Tu sa vytvorila zasa veľká taká ako umelá aféra, strašenie ľudí pred voľbami, lebo sa o tom politikárči. Ale to nie je všeliek. Zdravotníctvo potrebuje mnoho zmien. Utekajú nám ľudia do zahraničia a ešte ich s nejakým nezmyselným návrhom, ktoré mal smer, že budú platiť ešte skôr, ako idú študovať. To znamená, nám utečú už aj tí medici do zahraničia. Tu treba predovšetkým zmeniť motiváciu a odmeňovanie celého zdravotníctva. Ale čo sa týka tej stratifikácie, tak ako ju predstavila pani Kalauská, áno, nie. Ale opakujem, ako to sa nedá riešiť samostatne. No napríklad ja vám konkrétne poviem, kto bude zodpovedný za to, ako tá sieť bude vyzerať. Zdravotná poisťovňa. A ak to tá zdravotná poisťovňa neurobí to tak, tak kto za to zodpovedná? No zjednodušenie, zdravotná poisťovňa, ty máš peniažky v svojom balíčku, ty máš zabezpečiť pre poistenca tú najlepšiu dostupnú zdravotnú starostlivosť v čase a mieste. A keď to neurobíš, tak ja nebudem pucovať toho, kto má zlé výsledky, ale teba budem pucovať za to. Ty máš peniažky v mešci. To bolo treba naviazať. Obmedzenie zisku, pokuty zdravotným poisťovňam z ich peňazí, to znamená tých ľudí, ktorí reálne majú schopnosť to ovplyvniť. My sme ako keby len prehodili nejakú povinnosť na zdravotné poisťovne a keď to neurobia, čo sa stane? Pán Drucker, vy aj navrhujete pri zdravotných poisťovniach limitovať ich štandardnú ziskovosť a chcete zaviesť bonusové zmluvy za dosiahnutie výsledkov? No áno, pretože ak vás bude liečiť niekto na vysoký krvný tlak a za to dostáva peniaze, že vás lieči, ale my máme našu populáciu s vysokým krvným tlakom oveľa viac nestabilizovanú, ako majú zahraničné krajiny, tak je to pre nás akože dôležité, ako, alebo podstatné. To znamená, máme platiť za výsledky, nie za výkony. Ja už som to povedal za krátky príklad. Keď si dám vykopať studňu a chlapom poviem, chlapi, 12 kubíkov, ale zabudol som im povedať, že do hĺbky 12 alebo 10 metrov a oni mi zhrabnú 5 cm oračiny, tak spokojný nebudem. Tak ani v zdravotníctve nemôžeme byť spokojní za to, že platíme za to, že máme plné ambulancie pacientov a nemáme výsledky. To je základná zmena, ktorá musí nastať v zdravotníctve od poisťovní cez poskytovateľov. Pán Bugár, vy ste chceli podporiť stratifikáciu. A čo sa týka zdravotných poisťovní, tak vy chcete naopak pluralitný s viacerými konkurujúcimi zdravotnými poisťovňami. Čiže mali by pribudnúť ešte nejaké ďalšie? Tak minimálne tie, ktoré sú, lebo boli také informácie, že poprípade niekto rozmýšľa, že štátnu poisťovňu jednu, ja si myslím, že to by, prepáčte, znovu poviem to slovo, to by bola blbosť. To je jedna vec. Druhá vec, samozrejme stratifikáciu podporujeme, to je prvý krok, ale treba potom ísť ďalej. Ale najdôležitejšie je stratifikácia, možno, že bude mať výsledok o neviem koľko rokov. No ale my keď nezabezpečíme napríklad dostatok lekárov, či všeobecných a tak ďalej, opýtajte sa tých ľudí, že oni sa nedostanú pomaličky vtedy, keď potrebujú, ja neviem, všeobecnému lekárovi a obvodnému už duplom. Čakáte tam niekedy aj pol dňa. To znamená, že toto je najväčší problém. A som presvedčený, že na jednej strane sme už niečo v tom urobili, na druhej strane, prečo by sme nerozšírili napríklad náš program, čo sa spustilo v prípade sestričiek zdravotných, že normálne, ak teda niekto si zoberie, ponúkneme aj povedzme tomu budúcemu lekárovi, zober si napríklad štipendium, ale keď budeš chcieť odísť, tak samozrejme buď to vrátiš, alebo tu odpracuješ. Ale nie takým spôsobom, že dopredu ich potrestáme a budeš musieť, ja neviem, zaplatiť toľko. To určite odmietame. To znamená, je to dobrovoľná vec, tak ako aj ja som kedysi zobral napríklad podnikové štipendium a potom som 5 rokov odpracoval v ZTS-ke. To sa dá, ale ja keď počúvam, prepáčte, bludy, že 10 nemocníc postavíme, no a kto tam bude robiť? Pán Drucker, tu len musím reagovať, pretože vy chcete do 5 rokov postaviť 8 nemocníc, teda v každý kraj, aby mal vlastnú nemocnicu. Ja som nepovedal, že ideme postaviť. Ja som povedal, že v každom kraji musí byť moderná nemocnica zodpovedajúca 21. storočiu. No, ale to je strašne dôležité. Tie nemocnice sú v katastrofálnom stave. Aj to sú dôvody, prečo nám odchádzajú ľudia. A keď tu bola, viete, že na všeobecných lekárov s prepáčením sa kašlo 25 rokov, uprednostňovali sa špecialisti. Tak ten, kto vyštudoval medicínu, si nerobil špecialistu.
špecializáciu z praktického lekárstva, ale išiel robiť neurologa, kardiologa a tak ďalej, urológa, diabetológa. No a zrazu zistíme, že máme 80-ročných všeobecných lekárov, ale taký obchod nie je, do ktorého by ste vošli a do košíka si zobrali všeobecných lekárov. 3 roky stojí tak, alebo trvá také špecializačné štúdium. To znamená, že tie výsledky prídu časom, ale treba tie opatrenia okamžite začať. Pani Sorokinová, čo sa týka ešte stratifikácie, tak strana Vlasť chce podporiť tento projekt len pri rešpektovaní zachovania kvalitnej a dostupnej zdravotnej starostlivosti pre každého občana. A čo sa týka zdravotnej poisťovne, tak je to práve strana Vlasť, ktorá navrhuje jednu štátnu poisťovňu. Už pán Bugár teda povedal, že je to nezmysel. Čomu na to odpoviete? Pre nás to zmysel má. Samozrejme, podporujeme. Pardon, podporujeme jednu štátnu zdravotnú poisťovňu, pretože jednoducho zdravie ľudí sa tu nemôže stať predmetom biznisu, kdežto vidíme, že v poslednej dobe naozaj zdravotníctvo je absolútne najväčší biznis. Nevieme tu oklieštiť zásadným spôsobom výnosy alebo zisky absolútne týchto súkromných zdravotných poisťovní, takže treba to všetko ukorigovať a zase na druhej strane, pokiaľ by sa zdravotníctvo nerozkradlo, už do dnešných dní nerozkradlo, tak by sme sa tu dnes nemuseli baviť ani na tému stratifikácie, pretože jednoducho ľudia by mali zabezpečené adekvátne pomôcky, vôbec základné hygienické potreby, starostlivosť zo strany lekárov, sestričiek, ak by bolo financovanie nastavené od prvopočiatkov tak, aby sa nerozkrádalo za zdravotníctve, tak skutočne by sme tu mali aj dostatočné platy na európskych štandardov, aj pre zdravotné sestry, aj pre lekárov, tak, aby nemuseli do zahraničia utekať. Keby nebola druhá svetová vojna, určite by sme sa mali lepšie, to je pravda. Samozrejme, že to, čo sa tu udialo za 30 rokov, nemožno hodnotiť všetko pozitívne. Bolo tu mnoho vecí a problémov v zdravotníctve, ale za posledné 4 roky a počas môjho fungovania 2 rokov sme boli jediný krát, kedy sme dokázali ušetriť ako jediný rezort. Dokázali sme zabezpečiť centrálne obstarávania z úsporov. Ja nepočujem dnes, že zdravotníctvo je čierna diera predražených tendrov. Za posledné 4 roky určite nie. Ja musím povedať dokonca teraz nemocnica v Nových Zámkoch 15 miliónov podpora. Nemocnica v Komárne ďalších 11 miliónov. Teraz sa tam otvára pavilón za chvíľočku pre onkologických, ťažkých onkologických pacientov. Stratifikácia by znamenala napríklad posilnenie nemocnice vo Veľkom Krutíši, v Kráľovskom Chlmci a neviem ešte kde všade. Takže treba to aj takto vnímať, lebo tu tie bludy, že ideme zatvárať nemocnice. Prepáčte. Pán Bardoš, strana MKS, vašim cieľom je dosiahnuť úroveň českého zdravotníctva do 5 rokov. Akým spôsobom? A skúsme to špecifikovať. Tak v prvom rade, aj čo sa týka zdravotníctva, občan, volič, čo vidí? Že jednoducho ten prvý kontakt nie je v poriadku. Nemáme tam takých odborníkov, takých ľudí. Tak ako povedal pán Druke, v tejto otázke súhlasím s vami, že to sme zanedbali. A teraz zo dňa na deň sa nedajú nejakým spôsobom dať tam ľudia. Ale čo sa týka rezortu zdravotníctva, tam si robí kus dobrej práce, aby som bol spravodlivý. Ale žiaľ, to pokračovanie už nie je také dobré a tam nová nominantka Smeru už nedokázala vlastne nič. A bola ako bábka v rukách predsedu Smeru a tým pádom všetci ťaháme za kratší koniec. Kvôli tomu, lebo aj tá stratifikácia, o ktorej sa tu hovorí, to treba urobiť citom. Áno, aj na vidieku žijú ľudia. To znamená, že áno, ja súhlasím s tým, že aby každý mal tú možnosť, dostupnosť zdravotnej starostlivosti. Ale to je nemysliteľné, že iba vo veľkých mestách, alebo iba v Bratislave, aj na vidieku, aj v regiónoch žijú ľudia. Aj oni by mali mať prístup k lekárovi a takisto. A ľudia vidia to, že v zdravotníctve je obrovské množstvo peňazí a je to obrovský kšeft. A práve preto oni sú aj nahnevaní kvôli tomu, že každý, nie každý, ale skoro každý minister si tam urobil svoj biznis plán a namiesto toho, aby riešil tie akútne problémy, riešil biznis. A práve preto sme teraz tam, kde sme. Ďakujem veľmi pekne. Hlásil sa pán Drucker, pani Sorokinová. Pán Drucker, má zostáva vám 1 minúta 12 sekúnd. Áno, ja si to uvedomujem, musím reagovať. Žiadny biznis som sa počas môjho pôsobenia neriešil. Naopak, podal som 11, myslím, trestných oznámení. Vypovedal som zmluvy za desiatky miliónov. Ušetrili sme peniaze. Nie je tu Andrea Kalavská, ale musím na jej obranu niečo povedať. To je presne príklad toho, že ak niekto nemá politický mandát a je len nominantom niekoho,
no tak sa ukazuje, že na to ministerstvo nemôže fungovať. Či to bolo vnútro alebo zdravotníctvo, proste tam sa preukázalo to, že ak niekto si to nevybojuje vo voľbách a nemá tú politickú silu, nie je schopný presadzovať zmeny. To sa týka všetkých úradníckych vlád, to sa týka všetkých nominantov. Proste ak nemá politickú podporu, nemá tam čo robiť. Preto ste založili stranu a kandidujete do Národnej rady. Pani Sorokinová, nech sa páči. Áno, ja som ešte na predrečníkov chcela reagovať v tom zmysle, že sa tu prezentujú stále ľuďom nejaké grafy, nejaké čísla, v ktorých sa už každý stráca, ale skutočne tu absentuje orientácia na človeka ako takého. Pre nás ľudia nie sú grafy, ani čísla, ani tovar a nesmú byť, zdravie človeka nesmie byť predmetom biznisu. My musíme jednoducho dodržiavať ústavou garantované právo na bezplatnú zdravotnú starostlivosť. Takže ja možno len jeden príklad jednoduchý uvediem, a to, že Slovensko je skutočne svetovým skokanom v počte ľudí chorých na rakovinu hrubého čreva. U nás sa v priemere minimálne 3 mesiace čaká na vyšetrenie u gastroenterológa. Takže človek de facto príde po 4 mesiacoch na vyšetrenie a lekár mu povie, že ostávajú vám 2 týždne života alebo mesiac života, tak toto jednoducho musíme zmeniť. Toto sa nesmie stávať, že na takéto vyšetrenia budú ľudia čakať 3, 4 mesiace, pol roka, takisto na operácie, ktoré sú akutné. Pán Bugár? Práve na tieto, dá sa povedať, na toto sme mysleli vtedy, keď sme iniciovali a pomáhali sme k tomu, aby na južnom Slovensku je najviac takýchto ochorení. Nevieme síce prečo, niekto hovorí, že kvôli jedlu, ja si to nemyslím. Takže práve preto v Komárne bude ten pavilón, ktorý bude špičkou vybavený. Dáma a páni, máme ešte zostávajúci čas, využijeme ho na školstvo. Skúsim zdôrazniť tie najväčšie problémy. Sú to samozrejme platy, napriek tomu, že v tomto volebnom období boli pedagógom zvýšené o 36%. Slovenská komora učiteľov sa sťažuje na to, že cez novelizáciu zákona odborných a pedagogických zamestnancoch sa zmenil kreditový systém a už teda nemajú takú možnosť získať tie peniaze cez príplatky, cez ďalšie vzdelávanie a tak ďalej. Je to problém s inklúziou, nedostatok asistentov a mohli by sme pokračovať. Pán Bardoš, čo sa týka predškolskej dochádzky, tak vy navrhujete zrušiť povinnú materskú dochádzku. S týmto opatrením prišla strana Most Híd cez vášho splnomocnenca vlády pre rómske komunity. Cieľom bolo práve zvýšiť zaškolenosť detí zo sociálne znevýhodneného prostredia. Čiže prečo rušiť tú škôlku? Nie, my si vieme predstaviť debatu aj na túto tému. Samozrejme, sú aj také názory. Tak to máte názory v programe? Ja sa vrátim k tomu, že čo sa týka školstva, najväčší problém máme s tým, že žiaľ školstvo malo v rukách Slovenská národná strana. A školstvo nevedia riadiť. A zase tí, ktorí sa tam dostali, boli nominovaní predsedom a neuchádzali sa vo voľbách o mandát a takisto boli veľmi slabí. A boli aj tam ako figurky. A to isté, ako čo som hovoril v zdravotníctve, aj v školstve. Veď to, čo sa udialo počas éry pána Plavčana, to každý videl, že takto nemôžeme pokračovať. A po zmenách určité korekcie tam nastali. Ale čo sa týka tých detailov, o ktorých vy hovoríte, samozrejme, veď každý program, ktorý tu máme napísaný, vieme rozobrať na kúsky. Ale nejedná sa o to. Jedná sa o to, že tie programy môžete vtedy použiť, keď budete v Národnej rade a keď si sadnete k rokovaciemu stolu s partnermi. A tam samozrejme o týchto otázkach sme otvorení a budeme samozrejme chcieť aj, čo sa týka školstva, napríklad ten samosprávny princíp tam použiť oveľa silnejšie ako doteraz. Pán Bugár, Most Híd teda prišiel s povinnou školkou pre 5-ročné deti. Vy ju chcete už od 3 rokov a dokonca chcete zaviesť minimálne stredoškolské vzdelanie. By som reagoval ešte, ak môžem, na pána Bardoša, ktorý hovorí o tom, že samozrejme treba byť v parlamente a tam sa dajú, nie, treba byť vo vláde. Tam sa dajú potom zrealizovať programy. A musím povedať, že najdôležitejšie samozrejme je to, aby sme videli, aký problém riešime. A to nie sú, každý si myslí, že Rómovia, nie marginalizované skupiny. Keď si zoberiete, že niektorí, a nie len Rómovia, ale ich je samozrejme najviac, prídu deti do školy a nie, že nevedia držať, povedzme, pero takto v ruke, ale nevedia hygienické základné potreby. Preto sme zaviedli od roku 2021 prvú ako jeden rok povinnej predškolskej dochádzky. Po roku, keď sa to odskúša, a samozrejme treba vybudovať ďalšie, lebo samospráva odkiaľ zoberie peniaze. Štát musí dať peniaze, vybudovať ďalšie, potom sa dá zaviesť 2 roky, tak ako v Maďarsku sú 3 roky.
a začína to fungovať. Takže preto si myslíme, že tie predškolské povinné dochádzky sú dobré. Niektorí samozrejme rodičia zbroja proti tomu, ale ja si nemyslím, však zoberte si tú Bratislavu. Tu nie sú marginalizované skupiny, ale vy sa nedostanete ani s dieťaťom do predškolského zariadenia. Len podotázka, lebo hovoríte, že samosprávy majú dostať od štátu peniaze samozrejme na vybudovanie tých kapacít. Je to práve ZMOS, ktorý kritizuje toto opatrenie, tvrdí, že štát mu na to nedal peniaze. Váš splnomocnenec mu povedal, že to nie je pravda, že majú dostatok peňazí, takže pridali by ste im ešte prípadne nejaké kompetencie, ale aj, by prešli naspäť pod štát. Peniaze, to je jedna vec. A druhá vec, viete, problém je v tom, že stále to hovoríme aj z MOSu. Ak chcete zmenu, tak urobme daňový mix. Oni z podielových daní majú peniaze. Teraz im každý rok narastá, však za 3 roky nášho, dá sa povedať, vládnutia o 750 miliónov eur dostali viac ako predtým. Len ak sa stane to, že bude menej zamestnaných, dúfam, že nie, ale keď bude, tak budú dostávať menej peňazí. Preto my hovoríme, že urobme daňový mix, aby oni mali ustálené staré svoje, dá sa povedať, peňažky a z toho potom môžu budovať aj takéto zariadenia. Pán Drucker, môžete samozrejme aj na škôlky reagovať, ale aj na akýkoľvek iný problém v školstve, napríklad čo sa týka platov, lebo Dobrá voľba chce garantovať učiteľom každoročný profesijný, teda každoročný príjem. Či máme na to peniaze a o koľko percent prípadne? Tak musíme zagarantovať, že vysokoškolskí pedagógovia majú celkovo v školstve aj stredné školy, základné, porovnateľné platy ako vysokoškolskí vzdelaní ľudia v národnom hospodárstve, pretože normálne vám odídu. Treba zabezpečiť dostupnosť škôlok a čo sa týka celkovo školstva, opäť na výsledky musíme byť orientovaní, na uplatniteľnosť, na vedu, výskum a tak ďalej, nie na počty študentov. Ďakujem pekne. Zostáva vám 7 sekúnd, nech sa páči. Pani Soročinová sa hlásila. Áno, ja samozrejme k otázke školstva som chcela ešte túto k kolegom sa obrátiť, že mňa trošku tak šokovalo z minulotýždňových diskusí to, že skutočne obidve maďarské strany sa zhodli na tom, že chcú vyučovať slovenský jazyk na juhu Slovenska ako cudzí jazyk. Toto je pre mňa naozaj taká otázka, ktorá v žiadnom prípade nie je pre nás ako pre stranu vlast akceptovateľná, že by sa v Slovenskej republike kdekoľvek, na ktorejkoľvek škole alebo v predškolskom zariadení vyučoval slovenský jazyk ako cudzí jazyk. Ja samozrejme akceptujem a priznávam všetky práva menšín. Strana vlast je samozrejme stranou nielen Slovákov, ale aj Maďarov, Rómov, Rusínov a ostatných menšín žijúcich na Slovensku, ale presadzovať si to, aby bol slovenský jazyk, skutočne nás všetkých rodný jazyk, vyučovaný v maďarských školách ako cudzí jazyk, tak toto je pre mňa naozaj šokujúca informácia. A zase, aby som využila tých posledných pár sekúnd, tak k otázke školstva by som povedala toľko, že ako zdravotníctvo, vlastne máme ústavnou garantované bezplatnú zdravotnú starostlivosť, takisto aj školstvo je ústavou garantované bezplatné. To znamená, že je absolútne nezmysel, aby lekári, ktorí sú elitou národa, študenti lekárskych fakult, ktorí si odmakajú skutočne neľahké štúdium za 6 rokov, platili nejakých 50 000 eur za to, keď odídu do zahraničia. Naopak, treba im vytvoriť adekvátne podmienky pre prácu a život na Slovensku, kde si chcú budovať svoju kariéru, zakladať rodiny a žiť. Ďakujem pekne. Pán Bugár, otázka na vás. Vy chcete legislatívne definovať pojem národnostné školstvo. Samozrejme, môžete reagovať, ale potom aj na túto otázku odpovedať. Vytvoriť osobné inštitúcie pre rozvoj teda národnostného školstva. Čo si máme pod tým predstaviť? Národnostné školstvo a rôzne práva sú fakticky v rôznych zákonoch. Napríklad v zákone o školstve a o školách vôbec nemáte ani pasáž, kde sa hovorí o tom, že ako má vyzerať národnostné školstvo. Tak preto my hovoríme o tom, že napríklad metodiku, kto bude určovať, akým spôsobom, to všetko musí byť v jednom zákone. A tu by som chcel povedať napríklad aj to, že áno, práve preto my používame, že druhý jazyk. Aby slovenčina sa vyučovala v školách s vyučovacím jazykom maďarským ako druhý jazyk. Viete prečo? Lebo predpokladám, že aj pre vás, aj pre jeho, ak ja mám materinský jazyk, v mojom prípade materinský jazyk je maďarčina, tak predpokladám, že každý iný jazyk pre mňa v úvodzovkách, aj keď žijem tu, tak minimálne je jazykom, ktorý som sa nenaučil. To znamená, že ak mňa učili napríklad, ja neviem, 6 alebo 5 rokov som sa učil po anglicky, som sa naučil rýchlejšie ako napríklad slovenčinu, ako nás učili, ja neviem, 14 rokov, alebo 13 rokov, 9 plus 4, 13 rokov a nevedel som toľko, ako za 6 rokov alebo 5 rokov z angličtiny, lebo inou metódou. Preto sme vypracovali tú metódu, teraz sa skúša, ešte to bude, myslím, že jeden rok.
Ale po slovensky rozprávate veľmi dobre. Bolo povedané ako cudzí jazyk, nejaký dobre, druhý ďakujem jazyk. Veľmi pekne. A ešte veľmi krátko sa k tomu môžem vyjadriť. Pani kolegyňa Sorokinová, hovoríte o tom, že ten terminus technicus sa vám nepáči. Ale to je o metodike. To nie je o tom, že nejakým spôsobom to nie je pejoratívne. To je o metóde vyučovania. A nič iné tam nehľadáte. Ďakujeme. Dáma a páni, poďme sa pozrieť na časomieru, ako ste hospodarili so svojím časom. Je to v podstate vyrovnané, zostávajú vám už len posledné sekundy. Je tu možnosť zareagovať smerom k vašim voličom a potenciálnym podporovateľom, aby ste ich mohli osloviť. Poďme teda postupne, pán Ďula Bárdoš má najviac sekúnd k dispozícii. Nech sa páči. Máme vynikajúci program, máme nových, mladých ľudí a máme koaličný potenciál. Jediná strana, ktorá má koaličný potenciál, ktorá má zastúpenie a chce zastupovať maďarskú komunitu, je Maďarská komunitná spolupatričnosť, bo vy ste most vylúčil Olano. Matoviča. Matoviča, ale si vieš predstaviť bez Bugára most? Takisto to nefunguje. Volte číslo 22. Ďakujem veľmi pekne. Ďalší v poradí, pán Bela Bugár, nech sa páči. Vážení voliči, teraz je absolútne jedno, či ste bližšie k jednej alebo druhej strane. Jedinú šancu, blízko teda k 5% má strana Most Híd. Preto ja tvrdím, že voľte číslo 18, máme šancu sa dostať do parlamentu. Nehovoril, myslím o prieskumoch. Nech sa páči, pán Drucker. Ďakujem pekne. Milí voliči, nebojte sa voliť dobrú voľbu. Stranu so silným sociálnym národným programom, je to číslo 2 a sme profesionáli. Ďakujem veľmi pekne. Na záver, pani Sorokinová, vy ste si za svoju prvú stranu vybrali stranu Vlasť. Nech sa páči, aký je dôvod. Je to strana, ktorá mi garantuje, že môžem hovoriť stále pravdu, takže prosím, voľte stranu Vlasť. Sme vlasťou všetkých občanov, Slovákov, Maďarov, Rusínov. Ďakujeme veľmi pekne, dáma a páni, za korektnú a zaujímavú diskusiu, ktorú ste viedli dnes večer na pôde televízie TA3. Želám vám pekný večer. Ďakujeme pekne. Pekný večer. Pekný večer. Večer. Dámy a páni, dnešná predvolebná téma dňa sa v tejto chvíli končí. Zajtra v rovnakom čase o 18.45 pokračujeme. No a zajtra budú diskutovať Boris Kollár zo Sme rodina, Andrej Danko z SNS, Richard Sulík z SAS a Alojz Hlina z KDH. V tejto chvíli vám želáme ešte pekný zvyšok večera. Dovidenia. Ďakujem za pozornosť. Dovidenia.